Lákadlom zvolené je aj tento rok priestor na námestí. Na svoje si prídu najmä deti. Tie sa môžu vyblázniť na prelieskach každého druhu a počas leta je pre nich pripravený aj bohatý program. Napríklad divadielka, tvorivé aktivity či mini disco party. Pravidelne máme každú nedeľu, je divadielko pre deti. A už vlastne každý týždeň sa menia tie akcie a je to rozdelené na celé prázdniny, vlastne dvojmesačné. Ja som rada, že tu aspoň niečo je pre tie deti, lebo napríklad v Bystrici na námestí není nič, takže my sme radi tejto fanzóne. Je to pekné, určite to treba na každom námestí, udržiavajú to, opravia to ako to je, takže je to fajn, vyhovujúce. Fanzóna však nie je určená len pre mamičky s deťmi. Predstavte si, že kráčate po námestí a odrazu sa ocitnete v obývačke. Presne toto sa vám môže stať vo Zvolene. Obývačka preto, lebo sa tu vlastne stretávajú všetky tie vekové kategórie, všetci ľudia, kde vlastne si buď môžu dať kávu, vypiť nejaké, ja neviem, pivo, nejaký miešaný nápoj, alebo len posedieť, prečítať si knižku nejakú z našej knižnice, vlastne, kde máme knihy. Sa tu robia koncerty, akcie sú tu kadejaké, tanečné skupiny sem chodia. Postavené je tam aj ihrisko, kde sa budú organizovať turnaje v basketbale a pripravená je aj kinozáhrada. Veľmi dobrá možnosť pre všetkých, ktorí chcú vysť zvonku, trošku sa zabaviť. Ja si pamätám časy, keď tu vyšla cesta. Pamätám si časy, keď síce bola už pesiazóna, ale bola prázdna, ľudí tu nebolo. Teraz sem chodí veľa ľudí, mamičky s deťmi. Myslím si, že je to dobré. Áno, aj pre dospelých, aj pre deti je tu vyžitie, takže myslím si, že to našlo svojich priaznivcov. Otváracia doba fanzóny záleží najmä od počasia a od akcií, ktoré sa tam budú organizovať.